Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? V tomto seriáli hrám postavu chyžnej Lenky, ktorá pracuje v tomto luxusnom hoteli, takže je súčasťou týmu, ktorý sa stretáva s naozaj bizarnými postavami, ktoré tam prichádzajú vlastne dennodenne. Ako sa vám spolupracuje s hercami a štábom? Veľmi dobre. Naozaj som šťastná, že sú tam práve tí ľudia, ktorí tam sú, a vlastne bol to aj jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodla, že do tohto seriálu idem a že sa na ňo teším, a potvrdzuje sa mi to každým dňom. Napriek tomu, že máme relatívne ťažké podmienky, keďže máme nástupy každý nakrúcací deň na nejakú 5 ráno, tak sa tam stretneme a nejako sa vzájomne nabudíme. A štáb je veľmi príjemný tiež. V tejto úlohe ste sa našli, lebo to je skôr taký komediálny seriál, alebo radšej hráte také vážnejšie úlohy? Nie, ja som veľmi rada, že po dlhšej dobe mám nejakú komediálnu postavu. Práve že som donedávna robila filmy aj seriály, kde som sa stretávala skôr s takou tou tragickou, dramatickou časťou samej seba, tak som si povedala, že na toto sa teraz veľmi teším a skúšam si, no, či viem byť aj komediálna herečka.